hasičské družstva. Na môj povel, pozor! Vyrovnať! K hláseniu hľad! Pán veliteľ súťaže, hasičské družstva sú pripravené na súťaž o memoriál Jana Prextu v 5. ročníku, zároveň aj na druhé kolo okresnej hasičskej ligy. Ďakujem. Hasičky a hasiči, nazdar! Zdar! Pol! Teraz poprosím všetkých prítomných, to aj hasičov, hosti, zdanie husty, úcty v slovenskej hymne. Hasiči, pozor! Dám slovo starostovi obce Jožkovi Gmiterkovi. Všetkých vás tu srdečne vítam u nás v Bečerove. Ide to? A v prvom rade vítam predsedu okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany pána Števa Kučečku. Zároveň môjho kolegu starostu obce Stebník. Neviem, nevidel som asi iných kolegov, tu nemáme. Vítam rozhodcov a hlavne vás, súťažiaci. Samozrejme hasičky, zvlášť keď sú jedné. Dopredu gratulujem k víťazstvu. Stačí to urobiť. Takže stretávame sa tu už piatýkrát na počesť nášho kamaráta nebohého Janka Prextu, ktorý by sa včera dožil 62 rokov. Tento dátum, že sme tu dnes, nie je nejak náhodný, lebo podľa starého juliánskeho kalendára je dneska Jana. Takže keď sú tu nejakí Janovia, kľudne môžete oslavovať. Prajem vám veľa športových úspechov, aby sa nikomu nič nestalo a dúfam, že sa v takom počte stretneme aj na nástupe po ukončení súťaže. Slovo odovzdám predsedovi dobrovoľného hasičského zboru Becherov Marianovi Grivnovi, ktorý vás bude o priebehu súťaže informovať. Pardon, veliteľom. Takže dovolte aj mne, aby som vás všetkých privítal na tomto 5. ročníku memoriálu Jana Prextu na druhom kole okresnej hasičskej ligy. Vítam medzi nami manželku nebohého Janka Prextu, Anku Prextovú. Taktiež vítam zaslúžilých členov, neviem, či je tu viac, Jožko Rusinko, ktorého tu vidím za sebou. A všetci hosti, ktorí ste prijali toto pozvanie a vás, vy súťažiaci, ktorí ste prišli na túto súťaž. Chcem vám odovzdať pozdrav od prezidenta dobrovoľnej požiarnej ochrany pána Pavla Ceducha aj od celého výboru územnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany v Bardejove, ktorí sa nemohli zúčastniť tejto súťaže z dôvodu, že sú na slovenskom kole kolektívu mladých hasičov, čiže Plámeň vo svite od včera už, tak ale nechávajú vás pozdravovať. Čo sa týka dnešnej súťaže,
Myslím, že štartová listina je vylosovaná, súťaží sa podľa pravidiel okresnej hasičskej ligy. Malo by vám to byť všetko jasné, pravidlá poznáte, tak aby sme to dlho nenaťahovali. Predstavíme ešte hlavného rozhodcu dnešnej súťaže, pána Martina Goča. Ďalší rozhodcovia, ktorí sú tu, je to Rado Prokypčák a Peter Želinský. Stretnete sa s nimi po tráťach. Takže ja si myslím, spýtam sa, má niekto nejaký dodaz? Pokiaľ nie, môžeme začať súťažiť. Takže hasiči, hasičky, na môj pozor, plneniu súťažných disciplín, rozchod.